Trošku technické, je to, kým môj spomalený počítač sa pripojil a nachystali sme to. Takže ja som vám Samo, ja som z Dolného Kubina, aj keď pôvodom som z Košíc. Pôvodom som z Košíc a teraz žijem v Žine, ktorá je moja manželka. Takže som ženatý, mám krásnu, skvelú manželku a sme spolu veľmi šťastní. A som rád, že tu môžem byť s vami dnes a budem hovoriť teda o téme islamu. Ja som študoval religionistiku v Brne, ale moja špecializácia je skôr kresťanstvo, islam mám ako takú bočnú záležitosť, takže nie som až taký, by som povedal, že taký polovičný, alebo taký štvrtinový odborník na islám, čiže nie je to úplne taká moja hlavná téma. Tak ja by som to robil tak, že budem hovoriť trošku taký úvod o islame. V závere sa budem takým kontroverzným veciam venovať o islame a potom by sme mali takú nejakú debatu, diskusiu o tom, čo si myslíte. Trošku sa môžeme povenovať tej kríze migračnej, situácii v Sýrii a tak ďalej. A ešte potom, ak budete chcieť, ja som teda nejaký čas žil v Egypte a v Sýrii, tak môžeme nejaké fotky si pozrieť, alebo možno nejaké situácie o nich hovoriť, čo sa tam stalo. A teraz na úvod mám také... Ja som sa chcel spýtať, či potom sa budeme... Jasné, ja chcem robiť taký, že... Asi máte veľa otázok, dobre, takže ten úvod akože, alebo to moje rozprávanie skrátime, možno neviem, na pol hodinu, na 40 minút a potom by sme nechali voľno taký akože priebeh debaty. Ja mám také video pripravené teraz na úvod a to video je také, ako to je trošku taký strašné, hej, to neberte úplne vážne. A chcem len tým videom tak akože nastieniť, aké otázky na súvislosti s islamom v Európe môžu napadať. Ja to trošku potom uvediem na správnu mieru, lebo je to trošku také nadnáša, preháňa proste tie štatistiky, takže, ale na takú ilustráciu, na odrazenie sa, je to dobré, je to tak action správne, takže poďme si to pozrieť. Môžeš pustiť. Akurát je to teda bez tituliek. Tak dúfam, že ste na tom anglicky všetci tak, že... Keď tak tie zlohálne body vypadá. Historically, no culture has ever reversed a 1.9 fertility rate. A rate of 1.3, impossible to reverse. Because it would take 80 to 100 years to correct itself. And there is no economic model that can sustain a culture during that time. In other words, if two sets of parents each have one child, there are half as many children as parents. If those children have one child, then there are 1/4 as many grandchildren as grandparents. If only 1 million babies are born in 2006, it's hard to have 2 million adults enter the workforce in 2026. As the population shrinks, so does the culture. As of 2007, the fertility rate in France was 1.8, England 1.6, Greece 1.3, Germany, 1.3, Italy, 1.2, Spain, 1.1. Across the entire European Union of 31 countries, the fertility is a mere 1.38. Historical research tells us these numbers are impossible to reverse. In a matter of years, Europe, as we know it, will cease to exist. Yet the population of Europe is not declining. Why? Immigration.
all population growth in Europe since 1990, 90% has been Islamic immigration. France, 1.8 children per family. Muslims, 8.1. In southern France, traditionally one of the most populated church regions in the world, there are now more mosques than churches. 30% of children ages 20 and younger are Islamic. In the larger cities such as Nice, Marseille, and Paris, that number has grown to 45%. By 2027, 1 in 5 Frenchmen will be Muslim. In just 39 years, France will be an Islamic republic. In the last 30 years, the Muslim population of Great Britain rose from 82,000 to 2.5 million, a 30-fold increase. There are over 1,000 mosques, many of them former churches. In the Netherlands, 50% of all newborns are Muslim, and in only 15 years, half of the population of the Netherlands will be Muslim. In Russia, there are over 23 million Muslims. That's 1 out of 5 Russians. 40% of the entire Russian army will be Islamic in just a few short years. Currently in Belgium, 25% of the population and 50% of all newborns are Muslim. The government of Belgium has stated 1/3 of all European children will be born to Muslim families by 2025, just 17 years away. The German government, the first to talk about this publicly, recently released a statement saying, "The fall in the German population can no longer be stopped. Its downward spiral is no longer reversible. It will be a Muslim state by the year 2050. Muammar al-Gaddafi of Libya said, "There are signs that Allah will grant victory to Islam in Europe, without swords, without guns, without conquest. We don't need terrorists. We don't need homicide bombs. The 50+ million Muslims in Europe will turn it into a Muslim continent within a few decades." There are currently 52 million Muslims in Europe. The German government said that number is expected to double in the next 20 years to 104 million. Closer to home, the numbers tell a similar story. Right now, Canada's fertility rate is 1.6, nearly a full point below what is required to sustain a culture. And Islam is now the fastest growing religion. Between 2001 and 2006, Canada's population increased by 1.6 million, 1.2 of those immigration. In the United States, the current fertility rate of American citizens is 1.6. With the influx of the Latino nations, the rate increases to 2.11, the bare minimum required to sustain a culture. In 1970, there were 100,000 Muslims in America. Today, there are over 9 million. The world is changing. It's time to wake up. 3 years ago, a meeting of 24 Islamic organizations was held in Chicago. The transcripts of that meeting showed in detail their plans to evangelize America through journalism, politics, education, and more. They said, "We must prepare ourselves for the reality that in 30 years, there will be 15 million Muslims living in America. The world that we live in is not the world in which our children and grandchildren will live." The Catholic Church recently reported that Islam has just surpassed their membership numbers. Some studies show that at Islam's current rate of growth, in 5 to 7 years, it will be the dominant religion of the world. As believers, we call upon you to join the effort to share the gospel message with the changing world. This is a call to action.
A to bolo také akože nabudzujúce to video. Tak stane to pojka. A niektorí ste možno videli to video. Bol niekto z vás, myslím, že niekto bol z vás na Asanteste? Aj, tak ja som tam púšťal to video, tak vlastne ste ho videli. Akože to video trošku tak straší a ja som potom pozeral konkrétne, nezistil som všetky tie údaje, lebo tam bolo strašne veľa tých údajov, ale tu som vlastne, aby sme to trošku tak dali do poriadku, tie dáta. Ja teda ako nestojím za tým videom úplne, ale chcem ukázať, že niečo naznačuje to video, aj keď myslím si, že teda v niektorých veciach značne preháňať. A môžeme si ukázať krátko, nechcem sa pri tom dlho zastávať, lebo o tom sa dá debatovať veľa. A tuto máme, asi je to maličké, či vidíte to? Nie. Zväčším to. Dobre. Čo? Je to lepšie teraz? Či ešte stále je to málo? Hej, dobre. Takže, keď sa pozrieme, tuto vlastne máme natalitu, alebo teda ten fertility rate, čiže počet novonarodených detí na jedno manželstvo. Tak tu nám máme údaj za celú Európsku úniu, máme 1,5. Tuto máme teda za muslimskú populáciu, tuto máme za nemuslimskú populáciu, to je rozdiel. A toto je predpoklad, ako sa tá pôrodnosť bude vyvíjať. A keď tam bol ten údaj 8 či 9,1, to bolo taký hrozostrašný údaj pre tú muslimskú populáciu. Toto je podľa mňa trošku nadnesený údaj a ono to platí len pri tej prvej generácii. Tie rodiny, ktoré prichádzajú, tak mnohé z nich majú naozaj veľa detí, neviem, či až 8-9. To už akože, síce keď som bol v Sýrii, tak áno, hej, bol som v Kurdistane, tam boli bežne, akože mali 12 súrodencov a tak. Ale mám pocit, že nie všetci migranti, alebo priemer tých rodín, ktoré prichádzajú, asi nie je 8. A oni postupne, ako sa usadzujú v Európe, tak mnohí z nich trošku sa aj sekularizujú. U veľkej časti moslimov, ktorí nepatria k tým ultraortodoxným kruhom konzervatívnym, tak oni neodmietajú antikoncepciu, takže tie rodiny ako keby sa prispôsobujú tomu európskemu trendu. Takže vidíme, že vlastne toto platí vlastne ako keby pre tých moslimov v rokoch 2005 až 10. To znamená, že tam je započítané práve to, že tie prvé generácie príchodzích muslimov majú vyššiu tú pôrodnosť a tu je ten predpoklad, ako sa to bude vyvíjať v týchto rokoch, kde už vlastne sa počíta s tým, že sa to trošku zníži ten priemer kvôli tomu, že sa prispôsobí tá pôrodnosť tej európskej pôrodnosti. Ale stále tie čísla sú vyššie. Tu máme teda priemer za Európsku úniu 2,2, čiže to je tesne nad tým údajom 2,10 alebo 2,11, ktorý je vlastne údaj, ktorý zabezpečuje prežitie tej kultúry bez toho, aby nejako dramaticky klesal počet obyvateľov. Aj to celá jedna je tam, pretože aj keď tie deti sa narodia, tak máme nejakú umetnosť, ľudia zomrú bez toho, aby mali potomkov a tak ďalej. No, takže vlastne tí muslimovia rastú aj tou prirodzenou pôrodnosťou, tu už budú tesne pod tým, aspoň ten odhad o tom hovorím. A 1,5 je zhruba teda ten priemer, tam bol myslím 1,38 v tom videu. A to video bolo z roku 2009, tak neviem, samozrejme, že rôzne tie štatistické úrady môžu to inak ukážať. Toto je Pew Research Center, to je taký významný americký inštitút pre výskum náboženských otázok. Ale môžeme sa pozrieť, že v niektorých krajinách, napríklad tu máme Srbsko, Britániu a Fínsko napríklad prekvapivo je prvé z tých krajín, že vlastne tam tá pôrodnosť muslimov je ešte vyššia, 3,3. Čiže ten rozdiel je 1,8, ten rozdiel je skoro dvojnásobný 1,5. Takže tí muslimovia majú vyššiu pôrodnosť. A potom, keď som na tejto stránke hľadal nejaké také odhady, tak oni hovoria, že zhruba v tom roku 2050, čo zhruba vychádza to, o čom sa tam hovorilo,
tak treba z Francúzsko, kde je najviac moslimov, tak nemalo by mať ešte polovicu moslimskej populácie, ale asi štvrtinu alebo niečo nad štvrtinu, medzi 25 a 30%. Ale stále je to akože masívne vysoké číslo. Čiže naozaj tá demografika sa bude meniť a je vlastne dobré, aby Európa, aby aj vlády jednotlivé podporovali pôrodnosť pôvodného obyvateľstva. A je pravda, že niektoré krajiny už na tom pracujú, a treba v Nemecku aj v iných krajinách jemne stúpla tá pôrodnosť. Takže treba v Nemecku je dnes už takmer 1,6 tá pôrodnosť, v Rusku takisto akože o niečo stúpla. Ide to tak ako mierne nahor, ale otázka, či to akože dosiahne tú úroveň tých 2,10 a či to bude tak skoro. Preto si myslím, že ako kresťania sme povolaní k tomu mať aj viacej detí. Je niekde v starej zmluve. Biblia moc nehovorí o tom, že koľko je dobré mať deti, počet detí, ale kde si je nejakého proroka asi, že akože prejavom Božieho požehnania, neviem, či 7 alebo aj 8, alebo tak je to tam nejako tak pekne napísané. Takže, nie, v každom prípade si myslím, že je dobré, aby sme ako kresťania mali viacej detí, aby sme neostávali, a neviem, nie pri jednom, pri dvoch, ale naozaj možno, že mali 3, ale akože zase každý musí zodpovedne si vedieť určiť, že koľko detí je schopný uživiť a vychovať a tak ďalej. Dobre, čiže nebudem dlhšie k tým štatistikám hovoriť. A poďme teraz k tomu, že či ten islám ako taký, keď to bude štvrtina moslimov vo Francúzsku, či to bude problém pre niekoho. Tak ja mám takú prezentáciu teda pripravenú. Ja som použil to, čo som mal na Ascent Confere a trošku som ju iba prerobil. Tak stručne teda predstavím islám. Vy možno, ja neviem, ako to býva na noske, asi máte nejaké niečo o isláme, nejaké základné veci. To preletím rýchlo. Islám je teda podobne ako kresťanstvo, judaizmus, monoteistické náboženstvo a hovorí sa mu, že je abrahamovské, pretože sa teda odvoláva na toho prvého mu'mina, čo je ako keby ten prvý pravoverný veriaci, Ibrahim. V podstate potom ako keby to správne chápanie náboženstva postupne upadalo. Oni vlastne tiež majú takú ten reťazec prorokov, podobne ako židovstvo. Väčšinu vlastne významných židovských postav starozmluvných, vrátane novozmluvných, vrátane Jana Krstiteľa a Ježiša, má aj islám, vyskytujú sa v Koráne, akurát ich trošku premenováva a mnohé tie príbehy sú trošku pozmenené, ako sú tam také, z nášho hľadiska by som povedal, že sú doplatené. Aj trebárs nebol obetovaný podľa Koránu, nemal byť obetovaný podľa Koránu Izák, ale Izmael, opačne. Vlastne sa to pripomína, jeden z najvýznamnejších sviatkov moslimských je Eid al-Adha a práve sa tým pripomína, zabíja sa baránok, je sa baránok a pripomína sa táto udalosť. No a potom teda celý reťazec prorokov, prichádza Mojžiš, Músa po arabsky, prichádza Tóra, Židia, ale Židia údajne Tóru prekrútili. Potom prichádza Ísa a prináša Inžil, čiže Evangelium, a ešte pred ním Jahja, čo je Ján, teda Ján Krstiteľ. A prinášajú vlastne Evangelium, ale zase to kresťania prekrútili, takže vlastne to, čo máme ako starú a novú zmluvu, to vlastne z hľadiska islamu sú prekrútené texty. No a potom zase nič, 600 rokov a prichádza Mohamed. Mohamed pochádzal z rodu Kurajšovcov, čo bol taký pomerne menej významný rod v Meke, čiže v meste v dnešnej Saúdskej Arábii, vtedy sa tomu hovorilo Hidžaz, tej časti Saúdskej Arábie. A on sa narodil tak, že jeho otec zomrel počas tehotenstva, čiže už sa narodil ako polosirota a jeho matka zomrela asi keď mal 5 rokov. Čiže mal pomerne ťažké detstvo a ťažké podmienky, vychoval ho jeho strýko. Jeho strýko bol kupec a cestoval z karavany vlastne po tých púšťach z toho Hidžazu až na sever do Sýrie, do Damašku. Čiže tam sa stretával s ďalšími kultúrami a v tom čase aj v tejto arabskej púšti existovali oázy, kde žili arabizovaní Židia, takže sa stretol s judaizmom aj v tých mestách potom a takisto aj kresťania.
Takže vlastne bol v styku s týmito monoteistickými náboženstvami, ale v zásade to náboženstvo tých pôvodných Arabov pred islamom bolo politeistické, čiže mali nejaký panteón bohov, podobne ako Babylončania, Asýrčania, Grécia a ďalšie tie národy. Zhruba v roku 595, keď mal asi 25-27 rokov, tak sa oženil, zobral si asi o 12 až 15 rokov staršiu ženu, vdovu, menom Khadidža, ktorá bola bohatá a on správal aj majetok ďalej, pokračoval v tom obchodovaní. A napriek tomu, že bol medzi nimi rozdiel takýto vekový, tak podľa tých životopisov mali celkom pekný vzťah, že si rozumeli a Khadidža bola jedna z prvých konvertitov na islám a vlastne bola takou, ako keby aj jeho takou osobou blízkou, ktorej sa zdôveroval. Takže ona ho aj podporovala v tom, že keď prišli tie prvé zjavenia, tak spoločne ako debatovali a skúmali, či je to od Boha alebo od Iblísa. Iblís je vlastne arabské slovo pre diabla. A teda on mal také, niektorí autori hovoria, že možno trpel nejakými depresiami a chodieval sám na púšť, tak nejako rozímať, premýšľať. A raz teda v roku 610, to bolo zrejme, tak dostal prvé zjavenie, a to tak, že nejaká tajúplná neviditeľná bytosť ho zrazila k zemi a pritlačila ho a hovorí mu ikra, čo znamená arabsky čítaj. A on hovorí, že ako mám čítať, ja neviem čítať, lebo nevedel ani čítať, ani písať. A tak mu vlastne potom povedala, aby opakoval po nej a vlastne on zopakoval prvé slová z Koránu. A bol to údajne teda anjel Gabriel, arabský Džibrail, ktorý vlastne mu diktoval tie prvé verše z Koránu. On práve ešte na začiatku nevedel, či sa mu nezjavil ten Iblís alebo šajtán, ako Satan, tak a že či to teda nie je nejaký ten nečistý duch a či je to naozaj od Boha. A potom postupne nejako to skúmal a prijal to, že sú to zjavenia od pravého Boha a začal kázať a šíriť túto novú vieru v tej Meke, kde sa stretával najprv dosť takým výsmechom, ľudia ho nepríjmali, ale postupne tá jeho komunita rástla. A spočiatku bol taký mierumilovný kazateľ, ktorý nemal nejaké politické ani vojenské ambície, ale časom ako tá komunita rástla, tak už tí predáci, tá aristokracia mekanská v tej Meke sa začali obávať, že by mohol nadobudnúť taký väčší politický vplyv. A ten proces bol dlhší, potom to vlastne už sa tak vyhrotilo, že oni mali rôzne také ekonomické sankcie a došlo aj nejakým fyzickým už útokom a po takých peripetiách, ktoré skrátim, v roku 622, čo je začiatok islamského letopočtu a tomuto momentu sa hovorí hidžra, čiže odchod alebo útek, tak oni odchádzajú z Meky do oázy Jathrib, ktorú vlastne ustanovujú ako keby ako novo vzniknutú islamskú obec, kde Mohamed už nie je len kazateľ a prorok, a dovtedy vlastne bol a stále je nazývaný ako prorok alebo posol Boží Rasulallah. Aj vlastne to islamské vyznanie viery hovorí, že la ilaha illallah, nie Boha okrem Boha jediného, wa Muhammad Rasulallah, že Mohamed je posol Boží. Takže okrem toho, že bol posol Boží, tak v tej Medíne, teda v tej oáze Jathrib, ktorú premenovali na mesto prorokov, čiže Al-Madina Rasul, takže Madina je iba arabské slovo pre mesto, tak zakladajú islamskú obec so všetkým. A to znamená, že to nie je už len obec, kde sú moslimovia, ale obec, ktorá sa riadi islamskými pravidlami. A vlastne prorok je zároveň politický a vojenský líder tejto obce. A tu je vlastne ten zlomový moment toho prepojenia ako keby duchovnej a svetskej moci. Alebo toho duchovného a politického úradu. Tak, toto. Môžeme si teda... Samozrejme, celý ten príbeh je dlhý. Mohamed ešte žil nejaký čas, potom v roku 632 zomiera. A problém bol v tom, že neustanovil nejakého nástupcu. A tí významní predáci, ktorí boli takí jeho najbližší
priatelia, tak oni spomedzi seba zvolili nástupcu, ktorý dostal titul chalífa, čo znamená chalifa Rasul, čiže námestník posla Božieho. A my hovoríme slovenské čom kalif. A vlastne títo prví kalifovia boli zvolení touto alebo vlastne 4 kalifovia boli zvolení touto komunitou, ktorý sa hovorilo Sahaba, čiže tak ako priatelia alebo hej, v podstate taká partia tých blízkych priateľov. A od začiatku tam existovalo isté napätie, ktoré smerovalo až do rozdelenia tej islamskej obce na šitov a sunitov, čo často možno v správach počujete, že sú šiti a suniti. A išlo tam o to, že jedna skupina, celý ten problém vznikol aj kvôli tomu, že Mohamed nemal syna, nemal dediča a mal iba dcéru, ktorá sa vydala, Fatima, ktorá sa vydala za jeho synovca. Ten synovec bol zároveň aj jeho bratranec. To bolo také komplikované tým, že oni vlastne mali viacero manželiek, tak tie vzťahy tam boli rodinné spletité. Takže Ali bol jeho bratranec cez nejakú manželku z neviem ktorého kolena a zároveň Mohamed bol jeho strýkom. A zároveň bol ešte jeho záťon, lebo si zobral jeho dceru. No a existovala komunita, alebo taká ako keby strana, Šia znamená strana. A Šia Ali znamená Aliho strana. Takže títo stránili Alimu, že vlastne má tá vláda prechádzať podľa dynastického princípu. A to znamená, že má vládnuť Mohamedová rodina alebo Mohamedov nejaký blízky pokrvník. Keďže nemal syna, tak to mal byť synovec, ktorý si zobral jeho dceru a zároveň ich deti už boli vnúkmi, čiže pokrvnými a príbuznými Mohameda. No a Ali sa stal potom, zvolila ho tiež Sahaba ako 4. kalifa. Z tých prvých 3 kalifov tam prebiehali také občianske vojny, rôzne boje. Z tých prvých 3 kalifov iba jeden zomrel prirodzenou smrťou, aj to bol myslím smrteľný alebo ťažko ranený. Inak vlastne vždycky sa tam akože dosť bili, zabíjali a tak ďalej. Od začiatku ako keby to násilie v tom ránom islame bolo prítomné. A potom teda bol zvolený ten Ali, ten zomrel v bitke, tiež s takou nejakou odštepeneckou frakciou, ktorá odmietala priznať poslušnosť. A po jeho smrti nastúpili jeho synovia, čiže Mohamedovi vnukovia Hasan a Husajn. A tí boli Hasan sa zdal a Husajn potom vlastne vládol nejaký čas. V roku 680 bol zavraždený. A toto vlastne zo strany tej ako keby časti, tej väčšinovej časti, ktorá presadzovala volebný alebo volený systém nástupcov toho kalifa. A bol zavraždený vlastne v roku 680 a to pre tých šitov znamenalo ako keby to, že sa úplne oddelili od tej pôvodnej komunity a vytvorili si vlastnú líniu tých kalifov, ktorá existuje v podstate nejakým spôsobom dodnes a tá väčšinová časť prijala všetkých tých predošlých kalifov a ten chlapík, ktorý nariadil tú vraždu toho Husajna, tak založil dynastiu, ktorá už potom, ktorá napriek tomu, že vlastne tá skupina odmietala dynastický princíp, tak už potom ustanovili dynastiu, ktorá išla z otca na syna. A začali vládnuť týmto dynastickým princípom, napriek tomu, že pôvodne presadzovali volebný systém, takže sa vytvorili dve také oddelené dynastie. A tak vlastne vznikla sunnická a šitská vetva islamu. Tak je to trošku skrátené pre rozprávanie. A tí sunniti si hovoria sunniti kvôli tomu, že oni ako keby dávajú dôraz na sunnu, čo je tradícia. Oni tú sunnú tradíciu majú aj šiti, ale majú trošku inú. A sunniti vlastne tvrdia, že oni majú tú správnu, ten správny výklad, tak sa hovorí sunniti. Tak potom dôležitá vec je islamské právo, šaria, o tom sa tiež hovorí pomerne dosť v médiách. A dôležité je, že čo je zdrojom tejto šarie a môžeme povedať, že tá šaria, to islamské právo, je jedna z najdôležitejších vecí v islame. A to kvôli tomu, že islám nemá nejakú prešpekulovanú teológiu, ani nemá nie je to taký typ zmluvného náboženstva, ako je kresťanstvo, že má nejakú zmluvu,
že je to nejaký spasiteľ, ktorý naplnil starú zmluvu, priniesol nejakú obetu a tak ďalej, ale skôr kladie dôraz na ortopraxiu, to znamená na dodržiavanie nejakých predpisov a ten, kto to dodržiava, tak vlastne v tom posmrtnom živote bude odmenený. A či to, čo pre ňu nie je dôležité nejaké špekulovanie, neviem, nad otázkou milosti, prirodzenosti. Pre nás ako pre kresťanov je to dôležité a ja trvám na tom, že je to dôležité, ale tieto také rôzne teologické spory pre islám nie sú až tak podstatné, ale kladú dôraz na to, že ako má ten moslim žiť. A v tom sa vlastne líši ten islám, tie jednotlivé právne školy, že ako vlastne to právo a tie príkazy pre život muslima vykladať. A zdrojom tohto práva je Korán, čiže všetky tie výroky, ktoré boli údajne cez toho anjela Gabriela a Mohamedovi zjavené, on nevedel čítať, tak ich ani písať, takže ich nezapísal, ale jeho tí priatelia ich recitovali z pamäti a tesne po jeho smrti boli spísané. A potom je ešte druhý taký dôležitý prameň, a to je tá sunna, tá tradícia, a to je zbierka Mohamedových výrokov alebo skutkov, ktoré údajne povedal alebo urobil. A oni boli zbierané pomerne dlhšom období po jeho smrti, možno 200 rokov po jeho smrti. A vždy sa kladol dôraz na to, že než ten výrok teda odoznel, bol citovaný v tej zbierke, tak sa tam písalo, že kto ho počul od koho. A ten ho predal tomu a tomu a tomu a tomu a proste cez niekoľko generácií sa tak tie výroky predávali. A tie výroky sa delia na silné, ktoré sú spoľahlivé, potom na také diskutabilné a slabé. A tých zbierok takých dôležitých je 6 a tie výroky sa volajú hadísy a jedna tá zbierka má 8 až 10 tisíc hadísov. Takže je tam strašne veľa tých hadísov a dajú sa tam nájsť veľmi rôzne a veľmi niekedy aj protichodné a veľmi kontroverzné výroky a veľmi potom záleží na výklade. A potom existuje teda ešte nejaká právna veda, a teória a sú samozrejme učenci, ktorí to vykladajú, nejaké právne nástroje, ale nebudem do toho môcť zabierať tak do detailu. Možno potom v diskusii. Takže môžeme sa posunúť ďalej a prichádzame takže islamský fundamentalizmus. A povieme si teda niečo o tomto. To je taký termín, ktorý zastrešuje viaceré také hnutia, väčšinou také väčšinou vždycky také konzervatívne až ultrakonzervatívne. Ale čo je zaujímavé, že pôvodne to hnutie vzniklo ako modernistické reformné hnutie, ktoré malo islám prispôsobiť takej modernej spoločnosti západnej. A rodilo sa to v Egypte na konci 19. začiatkom 20. storočia. A boli to vlastne ľudia, ktorí chceli odmietnúť tie klasické tradície tých právnych škôl, ktoré považovali za také prázdne opakovanie tých rôznych teórií a poučok, ako vykladať to právo. A oni sa chceli sústrediť naozaj len na Korán a na tie silné alebo tie spoľahlivé hadisy a vykladať to v duchu modernej spoločnosti. Ale toto hnutie sa trošku zvrtlo. Ten islamský modernizmus alebo reformizmus teda bol úspešný v niektorých kruhoch, ale nakoniec niektorí autori vlastne využili to, že prestali byť viazaní tými právnymi školami na to, že zobrali si ten Korán a tie spoľahlivé hadisy a naopak ich vykladali veľmi doslovne, nie v duchu tej modernej spoločnosti, ale naopak radikalizovali ten výklad. A takto sa vlastne rodí ten radikalizmus alebo extrémizmus, akokoľvek to nazveme. A takým významným hnutím, ktoré bolo v 20. storočí na počiatku, tak bolo moslimské bratstvo, ktoré vzniklo v roku 1928 a založil ho chlapík, ktorý sa volal Hasan al-Banna a od neho nejakým buď viac alebo menej priamo vznikli aj ďalšie tie extrémistické organizácie, Džama Islamia, ktorá funguje vo viacerých krajinách, islamský džihad, Al-Qaida má tiež v podstate korene
od tohto. Veľmi dôležitý v tom formulovaní extrémizmu a tých extrémistických princípov bol taký chlapík, ktorý sa volal Said Qutb. A hovorí sa to niekedy kutbizmus. A napísal toho viacej, a taká významná kniha vlastne Milníky, tak je preložená aj do češtinu, tak ak by to niekoho z vás veľmi zaujímalo, tak je možné aj si prečítať, čo píše. No a potom taký druhý prameň toho islamského fundamentalizmu je trošku starší a ten pochádza zo Saúdskej Arábie. A v Saúdskej Arábii ešte v 18. storočí došlo k vzniku takého štátneho útvaru, kde jeden rod ovládal ten islamský právny výklad toho islamského práva. To bol rod Wahábovcov, preto sa tomu hnutiu hovorí wahabizmus. A spojil sa vlastne s druhým rodom, ktorý ovládal politiku. A od neho sa odvodzovala kráľovská dynastia, a to je rod Saúdov. A z toho máme dnes. Ten štát zanikol, potom bol obnovený v 19. storočí a definitívne bol obnovený, myslím, v roku 1928 alebo 32, tak nejako, a to je tá moderná Saudská Arábia. A potom, keď tam našli ropu a začali ju vyvážať do sveta, tak Saudská Arábia veľmi zbohatla. A vlastne ten wahabizmus tým, že má peniaze na jeho šírenie, tak vyváža všade možné do sveta a podľa údajov, ktorým som sa dostal, tak dávajú 2 až 3 miliardy dolárov ročne na propagandu a na šírenie vlastne tohto radikálneho výkladu islamu. A niekedy sa vlastne tomuto wahabizmu hovorí aj salafizmus, čo nie je úplne presné, ale môžeme to teraz pre naše potreby takto totožniť, zjednodušiť. A salaf je akože ten zbožný predok. Tak to sú vlastne tí, ktorí sa chcú vrátiť k tomu príkladu tých zbožných predkov, to znamená Mohameda a tých prvých muslimov, tej saháby okolo neho. A oni kladú veľmi teda dôraz na taký doslovný výklad Koránu, a na nebratie veľmi toho kontextu, že ten kontext by mohol zmieňovať niektoré predpisy, naopak oni akože celkom idú tým radikálnym výkladom. No a tento salafizmus sa rozširuje v mnohých krajinách. V súčasnosti je to najrýchlejšie rastúce hnutie vo vnútri islamu. Práve tento radikálny prúd, čo je vlastne problém. Napríklad v Egypte, kde som bol ja, tak v 60. 70. rokoch, keď som videl fotky z toho obdobia, tak strašne veľa žien, tá krajina bola sekularizovaná, strašne veľa žien, väčšina žien bola nezahalená a bežné ženy teda nejakým spôsobom fungovali aj na univerzitách, častočne trošku aj v politike, v zdravotníctve, myslím teda ako lekárky. A tým, že Egypt nebol veľmi bohatá krajina, veľa ľudí potom, ako sa v zálive našla ropa v Katare, v Bahrajne, v Spojených arabských emirátoch, v Kuvajte, tak vlastne chodievali do týchto krajín pracovať na ropné polia a tam vlastne boli ako keby predmetom tej misie, tej wahabistickej, čiže mnohí z nich prijali ten wahabizmus ako za svoj výklad islamu a vyvážali ho naspäť, keď sa vrátili do svojich rodín, do Egypta, do Sýrie, do Iraku a podobne a ďalej. Takže takto sa ten salafizmus šíri a v 60. rokoch salafizmus takmer nebol v Egypte a dnes asi 5 až 10% takých hrubý odhad. Tie údaje sa líšia, niekde som našiel 7, 8, 5, 10, 5 až 10% zhruba salafistov, povedzme, že 1/10 Egypťanov sa hlási k salafizmu. A ten wahabizmus je vlastne oficiálnou doktrínou v Saúdskej Arábii. Tam napríklad také pikošky, že je štátnym zákonom to, že ženy nesmú šoférovať. Teraz boli asi pred mesiacom alebo 2 mesiacmi boli voľby do takých tých miestnych zastupiteľstiev, ktoré sú jediné, kde môžu kandidovať ženy a do ktorých môžu byť, a tam aj môžu voliť ženy z tej svojej kandidátky alebo kandidátov. To bolo prvýkrát, čo teda ženy kandidovali. Je bežné v tých salafistických kruhoch, že teda žena nechodí sama vonku, ani na nákup, nedvíha telefóny, je hodne držaná len doma
A všetky, alebo takmer všetky tieto ženy v salafistických kruhoch chodia úplne zahalené. A tí umiernejší moslimovia prijímajú ten výklad, že stačí, aby si žena zahalila vlasy a môže odhaliť vlastne ruky, členky a tvár. A tej šatke sa hovorí hijab, takže ten hijab je postačujúci. A ten salafistický výklad hovorí, že je potreba úplne sa zahaliť a vlastne nosia takúto úplnú pokryvku. Tomu sa hovorí niqab, alebo ešte iný typ, tomu sa hovorí burka. Burka je taký afgánsky typ oblečenia a niqab je viac taký arabský. A ja potom ešte budem trošku o tom hovoriť. Dobývanie nových území. A to je len taká stručné vymenovanie krajín, kde vlastne sa ten islám rozšíril. A tá Meka je niekde tuto. Meka je Medina, sú vlastne v Saudskej Arábii dnes. A veľmi rýchlo Arabi dobili celý arabský poloostrov. A toto bola vlastne pôvodne ten Blízky východ, to bola byzantská kresťanská ríša. Egypt bol byzantský, aj časť tej Severnej Afriky. A vlastne islám veľmi rýchlo dobil všetky tieto územia. Tlačil sa ďalej na východ, do Iránu, do Strednej Ázie. V podstate dnes v Číne je niekoľko miliónov moslimov. Indonézia je najľudnatejšia islamská krajina. A vlastne 3 alebo 4 najľudnatejšie islamské krajiny nie sú arabské. Prvá je Indonézia, potom Pakistán, v Indii je tiež obrovský počet moslimov a potom ešte Irán a Turecko, tam sa tiež Turci majú svoj jazyk, to je turečtina, v Iráne je perština a vlastne až Egypt je potom asi 6. najľudnatejšia krajina. Islamská, tam sa hovorí arabsky. No a vlastne oni sa dostali cez celú Severnú Afriku až do Európy, potom v stredoveku ich vlastne Španieli vytlačili späť, dostali sa na Balkán, vlastne zabraté bolo, viete, Turčin, Polničan, ste sa učili samochalúbka, tak vlastne Turci sa dostali až ku Viedni, zabrali celé Maďarsko, Južné Slovensko, polku Ukrajiny, Chorvátsko, Slovinsko, celý Balkán. A potom vlastne Rakúsko-Uhorsko postupne vytlačalo ich pred prvou svetovou vojnou a potom keď po prvej svetovej vojne sa Osmanská ríša rozpadla, tak tie krajiny sa osamostatnili, ale stále v Bosne, v Čiernej Hore, v Kosove, v Albánsku, tam zostal vysoký počet moslimov stále. Toto nejaké údaje k tomu, ale nebudem zdržovať. No a ideme už na islamský štát. Ja keď som hovoril o tom salafizme alebo wahabizme, tak ten wahabizmus je vyslovene taká tá saudská záležitosť, prípadne ešte v Spojených arabských emirátoch, v Katare, tam v tých štátoch Perského zálivu. A potom ten salafizmus sa rozváža, ten sa tak trošku modifikuje v každom tom svojom regióne, v tej krajine. A on sa ako keby delí, alebo tí bádatelia ho rozdelili na 3 také skupiny. Existuje puristický, alebo kvietistický. Quiet je akože tichý salafizmus. A to sú tí salafisti, ktorí sú veľmi ultraortodoxní, ale nestarajú sa moc o politiku a uplatňujú to islamské právo vo svojej rodine. A oni vlastne sa snažia veľmi puritánsky prísne podľa toho výkladu žiť. Ale moc až tak neriešia politiku a ak aj riešia politiku, častokrát sú veľmi lojálni voči vrchnosti politickej a aj voči sekulárnej. A ja som mal možnosť v Egypte mnohých takýchto salafistov stretnúť a boli to veľmi milí ľudia. My sme mali na katedre učil egyptológiu jeden salafista a mal som s ním takú 1 hodinu, alebo taký rozhovor. A on nevedel veľmi anglicky, takže to bolo také náročné s mojou arabčinou a s jeho angličtinou. Ale bol to veľmi taký milý a láskavý človek, a aj mnohých ďalších, niektorých ďalších som takto stretol. Ale je pravda, že s niektorými ich názormi nemôžeme súhlasiť a nie sú kompatibilné pre naše chápanie ľudských práv a demokracie. A on napríklad takisto veľmi nepúšťal svoju manželku von. A keď ho niekto pozval na návštevu, tak zdvorilo odmietol alebo prišiel iba sám. Takže vlastne tú manželku tak naozaj držal dosť doma aj na tých deťoch. A potom sú teda tí aktivistickí a teda
pardon, za gramatikou som sa ponáhal, tak to malo byť nejaké i. Kritistický, salafistický, aktivistický a džihadistický. Aktivistický je taká malá časť, asi 10-15% salafistov, ktorí sa angažujú v politike. Ale napríklad v Egypte mali dosť silnú podporu, keď boli parlamentné voľby ešte pred pár rokmi, tak salafistický blok získal viac než štvrtinu hlasov. Potom vlastne salafisti sa spojili aj s moslimskými bratmi. Takže vlastne väčšina salafistov, keď sa volil prezident v Egypte, tak podporovala toho islamistického prezidenta Morsiho. Ja som bol práve počas jeho vlády a vtedy, keď ho armáda zosadila v roku 2013. To moslimské bratstvo, salafizmus je taký široký pojem, ale moslimské bratstvo je koherentná uzavretá organizácia, ktorá funguje na takom inštitučnom princípe, je tam proste moršid, to je taký ako vodca a nejaká taká rada uzavretá a to, o čom sa rokuje na tej rade alebo v tých najvyšších kruhoch moslimského bratstva je v zásade tajné. A mnohí moslimskí bratia, tí radoví členovia úplne nevedia, čo je v súčasnosti nejakým politickým cieľom bratstva. A takže vlastne v bratstve môžu byť aj umiernenejší islamisti, ktorí, väčšina moslimských bratov chodí normálne pekne akože oblečená v saku, sú oholení alebo majú takú decentnú bradu. Ešte salafisti majú proste bradu takúto, majú oholené fúzy, neumývajú si zuby zubnou kevkou, ale používajú siwak, čo je taký korienok, taká nejaká drevina, taký korienok, ktorý vypúšťa nejakú tekutinu a tým si čistia zuby, lebo tak to robil aj Mohamed. A oni berú doslova to, že Korán hovorí, že nasledujte proroka vo všetkom, čo robí. Takže vlastne sa snažia sa vyhýbať západnému odevu, takže nosia tú džalabiu a samozrejme pokorný moslim musí nosiť iba počlenky, lebo tí, čo majú dlhú džalabiu, tak to je prejav akože pýchy a dôrazu na luxus a bohatstvo, čo správny, pokorný, zbožný moslim nemá robiť. Takže proste majú politika džalabku a bradu, fúzy sa majú holiť. To sú len také ako keby také vtipné detaily, ktoré to sprevádzajú. No ale tí moslimskí bratia, o ktorých som tiež hovoril, tak tí sú možno v tých rodinných veciach sú viacej takí ako keby sekularizovaní, viacej modernizovaní, ale majú tiež víziu, hovorí sa o tom, že ich vízia dlhodobá je tiež v podstate kalifát a islamský štát. Akorát to chcú robiť sofistikovanejšou politickou cestou. No a teda malá časť potom ešte tých salafistov, niektorí to presadzujú politicky, a malá časť asi percento zo všetkých salafistov, čiže keď zoberieme, že salafistov je asi 10%, povedzme v Egypte, a 1% z nich, tak to vychádza 1/1000, sú džihadistickí salafisti, a tí chcú presadzovať kalifát, obnovenie kalifátu tým ozbrojeným džihádom. No a v podstate jednej skupine sa to podarilo a v roku 2013 bol vyhlásený islamský štát v Iraku a Levante, alebo v Iraku a v Sýrii. Prvým kalifom sa stal Abu Bakr al-Baghdadi, to vlastne poznáte z médií. A ten naozaj uplatňuje veľmi striktný džihadistický, ultrasalafistický výklad islamu. Snažia sa vlastne presadzovať tú šariu. Pre nich je ten kalifát veľmi dôležitý. Oni napríklad sú v spore s Al-Qaidou, pretože Al-Qaida je taká prúžna, ona funguje na rôznych územiach a všade má tie svoje siete, pobočky a robia svoju agendu, ale nemajú štát a nemajú chalifu. A vlastne tí ľudia, ktorí sú vlastne v tom islamskom štáte, tvrdia, že oni dokonca tvrdia, že 85% právnych predpisov islamu nie je možné aplikovať, pokiaľ chalifa nie je prítomný alebo nespravuje ten štát, lebo existencia niektorých predpisov alebo ich vyžadovanie a dodržovanie je viazaná na to, že ten štát spravuje ten chalifa. Takže oni vlastne ten dôraz Al-Kaidy na boj proti
proti západu, proti koloniálnym veľmociam a sekularizmu, preniesli na to, že musíme vytvoriť štát, kde bude vládnuť chalifa, budeme mať šariu 100% a budeme ju šíriť proste do sveta. A takisto to nie je len nejaký taký akože zbrklý, zbesilý výklad, oni takisto majú právne školy, ultrakonzervatívne, nejakých stredovekých autorov, ktorí takýmto prísnym spôsobom vykladali islám, na ktoré sa odvolávajú. Takže nedá sa úplne povedať, že by toto nebol ortodoxný výklad islámu, ale islám je veľmi širokospektrálny. Sú prúdy modernistické, ktoré sa snažia prispôsobiť tej demokracii ľudským právam, sú prúdy potom možno menej modernistické, niekde v strede, menej umiernené, až postupne jemne radikálne prúdy, stále radikálnejšie a samozrejme ten islamský štát stojí kdesi úplne na tom druhom extréme, ten krajný džihadizmus alebo radikalizmus. Ale naozaj oni majú tiež svoje právne tradície zo stredoveku, na ktoré sa vedia odvolať a doložiť svoju ortodoxiu. Neviem, ako sme na tom času. No, už rozprávam dosť dlho. Pretože vlastne, ja som dal len posledný slajd ešte, tam som chcel hovoriť o niektorých takých veciach toho islamského práva. Ja nie som odborník na súčasnú politickú situáciu v Sýrii. Bol som v Sýrii ešte v roku 2007, ešte dávno pred vojnou. A sledujem tak ako pravidelne tú situáciu, ale asi nemôžem si úplne dovoliť povedať, že som nejaký politológ odborník na tú situáciu. Ale myslím si, že tá krajina pred vypuknutím vojny do roku 2011 sa mala o mnoho lepšie, ako je to teraz. Napriek tomu, že Asad naozaj je to človek, ktorý je diktátor, je tyrán, je vrah, že tiež nemal problém vyvražďovať vlastné civilné obyvateľstvo a aj dnes sa hovorí o tom, že má na svedomí veľké civilné obete. Tak stále, pokiaľ on mal kontrolu nad tou krajinou, tak sa tam žilo pokojne všetkým tým komunitám. Sýria je veľmi špecifická tým, že asi 70% sú suniti, asi 10-12% taká šitská odnož, alaviti, potom 10% asi sú drúzovia, to je tiež také zvláštne náboženstvo, a asi 10-11% boli kresťania, už nie sú. A tým, že Asad sám je alavita alebo šita, tak sa opieral o tie menšiny a tie menšiny mali pomerne veľkú mieru slobody a tolerancie v Sýrii, takže vlastne ho podporovali predovšetkým alaviti a kresťania, v podstate aj drúzovia, ale dobre sa tam mali aj suniti. Čiže všetkým bolo dobre až na to, že im vadilo, že to nie je demokracia. Pretože Asad vlastne nastúpil ako syn svojho otca, ktorý vládol v roku 61 v Sýrii, takmer 40 rokov, zomrel v roku 2000 a potom nastúpil Bašár. A už je tam ďalších 15-16 rokov. Takže okrem toho, že to nie je demokracia, nefungujú tam úplne štandardné ľudské práva a občas niektorí ľudia si to odniesli a odskakali, že ktorí boli politicky nepohodlní, nejaká opozícia, tak bola odstránená. To je pravda, ja nejako Asada neobhajujem, ale myslím si, že tá súčasná situácia jednak je tak neprehľadná a tak roztrieštená, že vlastne jedinými troma silami schopnými niečo pre seba uchvátiť z tej krajiny je Asad, potom sú Kurdi na severe a potom islamský štát. Ostatné vlastne tie tzv. Opozičné skupiny, z mnohých sa tiež vyplúvajú vlastne islamisti, možno, že je trošku miernejší ako islamský štát, ale ten front An-Nusra napríklad, ktorý je tiež významný, tak ten je vlastne odnožok Al-Kaidy v Sýrii. A minule som čítal ako reportáž, samozrejme je to možno trošku sporné, ale to bolo od Salesiánov v Alepe a v Damašku. A práve teraz to Alepo tiež sa tam vedú masívne boje bombardované a tí Salesiáni boli aj miestni sírsky kresťania, aj jeden Talian tam bol a oni hovorili, že oni teda volali s ľuďmi, tí z Damašku volali s tými Salesiánmi v Alepe, kde sa bojuje
že podľa nich tie nálety a civilné obete to nemajú na svedomí Rusi prevažne, tak ako to hovoria západné médiá, ale že to práve robia tí povstalci a že de facto momentálne medzi tými povstalcami, tou akože demokratickou opozíciou, žiadna akože naozaj reálna sila, ktorá predstavuje umiernenú sekulárnu opozíciu, už nie je. Že všetky tie skupiny, ktoré ešte významne zasahujú do bojov, sú viac alebo menej islamistické. A samozrejme je to sporné, tá situácia je taká neprehľadná, že ja veľmi ťažko sa neviem k tomu vyjadriť. A podľa mňa, napriek tomu, že nejako tiež nie som zastancom Ruska a už vôbec nie Iránu, a samozrejme Rusko a Irán tam sleduje svoje ciele, myslím si, že je rozumné podporiť ten Asadov režim a to, čo robia Rusi, za predpokladu, že minimalizujú civilné obete, je podľa môjho názoru, ale hovorím, nie som v tomto odborník a myslím si, že je to dobré. Že by sa tá Sýria stabilizovala pod Asadom, aby sa z nej vyjednávala o nejakom presunutí moci na niekoho ďalšieho. Ale nevidím tam, okrem Kurdov na severe, ktorí by mohli dostať autonómiu, nevidím tam nejakú inú ďalšiu silu. Dobre, ja som tu chcel ešte hovoriť o takých veciach, ako je kameňovanie, odtínanie rúk, trest smrti pre odpadlíkov, aj o tom zároveň už som hovoril, ženská obriezka, antisemitizmus, popieranie holokaustu a tak ďalej. Ale už rozprávam dlho, tak asi o tom môžeme hovoriť potom nejako osobne. Alebo ak vás to zaujíma, tak povedzte a môžeme ešte o tom hovoriť. Aj určite všetci nie, že niekto sa tu ľudia budete určite, aby som dlho. Demokracia, vláda väčšina. Tak, to som vybral také niektoré veci, aj som to nadpísal tak zjednodušene, že šaria a ľudské práva. My máme demokraciu a nejakým spôsobom tá demokracia funguje, občas menej, občas viac. A fungujú to aj nejaké ľudské práva, máme už aj nové rôzne ľudské práva, s ktorými sa niektorými nestotožňujeme úplne, ale keď zoberieme, povedzme, tie ľudské práva, na ktorých sa väčšina Európanov stotožňujú, tak vlastne ten prísny výklad islámu, alebo nielen prísny, ale v podstate väčšinový, v niektorých bodoch sa jedná o väčšinový, v niektorých prípadoch o prísny výklad islamu, tak vlastne hájí názory alebo postoje, ktoré nie sú kompatibilné s tými našimi hodnotami, s našim právnym systémom a s našim vnímaním kultúry. Napríklad, to je zásada, to platí pre všetkých muslimov, okrem nejakých naozaj ultraliberálnych, že je zakázané, aby si moslimská žena vzala nemoslimského muža. Moslim si môže vziať nemoslimku, pokiaľ je to z domu knihy, čiže je to národ, ktorý je zahrnutý alebo sa označuje ako dar al-kitáb. A to sú kresťania a židia, ktorí majú knihu, čiže Tóru, starú zmluvu a ten Inžil, novú zmluvu. A je to preto, že jednak sa očakáva, že muž je ten dominantný a on presadí vlastne svoje náboženstvo v rodine. Čiže buď tá žena konvertuje, alebo nejakým spôsobom nebude môcť tlačiť v tej rodine tú svoju kresťanskú alebo židovskú vieru. A zároveň ešte to, že muž je ten, po kom detia deti náboženstvo. A vlastne v týchto islamských krajinách, v Iraku, teraz som mal možnosť cez víkend prišla ďalšia skupina tých irackých kresťanov do Českej republiky a cez také nejaké vzťahy kamarátske, jeden kamarát má na starosti ten integračný proces jednej skupiny v Sliesku, ktorá asi 20 kresťanov, ktorí skončili v Sliesku, tak ma tam zavolal, ja som tam bol tlmočiť so svojou takou lámanou arabčinou, aspoň čosi. Tak som mal možnosť s nimi hovoriť, tak mi takisto potvrdili, že v Iraku, a takisto je to aj v Egypte. Neviem úplne, ako to bolo v Sýrii, ale vo väčšine islamských krajín, ktoré sú v zásade sekulárne, lebo Egypt to nebol islamský štát. Tam vlastne vládol dlhé roky vládli prezidenti, ktorí boli armádni dôstojníci, Nasir, Sadat, Mubarak, ktorí v zásade mali sekulárne videnie toho štátu, plus minus sekulárne. A napriek tomu, a to isté vlastne aj za Sadáma v Iraku, myslím si, že aj za Asada v Sýrii to tak bolo, že oni tiež mali to náboženstvo uvedené v občianskom preukaze.
Čiže každý vlastne ich mohol skontrolovať, nejaký úradník alebo nejaký činiteľ príslušný a všetci vedeli, aké je to jeho náboženstvo. A bolo možné vlastne zmeniť z kresťanstva alebo židovstva vierovyznanie na islám, ale už to nešlo späť. Alebo tí, čo sa narodili ako moslimovia, tak to nemohli zmeniť. A boli potom rôzne také pokusy. Oni v týchto sekulárnych štátoch nie je žiaden trest za to, keď prestanete praktikovať islám a necháte sa pokrstiť alebo obrezať, lebo moslimovia sú obrezaní, ale keby sa stali židmi trebárs. Čo v podstate už veľmi sa teraz nedieje, pretože takmer všetci židia z tých islamských krajín ušli alebo emigrovali postupne do Izraela po 48. kedy vznikol Izrael. Aj v Egypte, kde som bol, bola ešte začiatkom 50. rokov asi 50 000 komunita židov, dnes je ich tam asi 200. A tá synagóga, ktorá je v Káhire, v kresťanskej štvrti, taká starobylá, tak v podstate to už je len pamiatka. No a teda je možné konvertovať jednostranne na islám, ale späť to nejde. Je možné prestať praktikovať islám, nechať sa pokrstiť, lenže problém je to, že síce štát vás za to nepotrestá, ale vás častokrát odvrhne okolie a pokiaľ máte v okolí nejakých radikálov, tak tí vám to môžu spočítať. A tie útoky aj v relatívne sekulárnom Egypte za Mubaraka bolo bežné, že raz za 2 roky niekde buchol kostol a prišlo tam 50, 70 alebo aj 150 ľudí o život. Ja som mal kamaráta, môj dobrý kamarát, ktorý bol umiernený moslim, taký úprimne veriaci, nežije v Rumunsku, má Rumunku za manželku, a to je taký dlhý príbeh, ale boli sme si takí blízki a sme stále nejako v kontakte, tak on mi hovoril, že sedel v taxíku v Alexandrii vo vedľajšej ulici, keď v roku 2011, myslím na Nový rok alebo na koptské Vianoce, a vybuchol veľký pravoslavný kostol v Alexandrii. Takže on sedel v taxíku, išiel a zrazu obrovský búk, vyšiel z taxíku v vedľajšej ulici, proste aj mŕtvoly, skaly tam proste prozadzované. A čiže naozaj toto sa tam dialo. A tí kresťania sa necítia bezpečne v tých krajinách, pochopiteľne. A nie je bezpečné, aby ste zverejňovali to, že ste zmenili svoje vierovyznanie z islamu na niečo iné. A bol taký prípad medializovaný v roku 2005, myslím sa to začalo. A taký chlapík, po ňom Mohamed, dnes má kresťanské meno Bišoj, to je také koptské meno Bišoj, Hijázi, alebo tak nejako. A on bol prvý, ktorý tak medializoval svoju vlastnú kauzu a snažil sa získať od vlády povolenie, aby mu zmenili vierovyznanie z islámu na kresťanstvo. On konvertoval na kresťanstvo a už svoje deti od začiatku vychovával v kresťanskej viere, lenže tým, že on bol moslim, mal to v dokladoch, automaticky to dedili po ňom aj deti. Dostal množstvo vyhrážených telefonátov od rodnej skupiny, že keď do nejakého času nekonvertuje, že ho zabijú. A dokonca jeho dcéra, neviem koľko má teraz rokov, ale dostala, ako bola malá, také ultimátum, že keď dovrší 10 rokov, kedy zhruba vlastne od tých 10 začína prichádzať menštruácia u dievčat, takže vlastne to je čas, kedy sa musia začať zahľovať, tým sa stávajú ženou. A tie nemenštrujúce dievčatá vlastne sa zahľovať ešte nemusia. A oni teda stanovili 10 rokov v tom liste, že musí konvertovať dovtedy späť na islám, a tiež zabijú. Pritom ona nikdy ako muslimka nebola vychovaná, nikdy nevyznávala islám. A prečo aj zabili? A zatiaľ čo viem, akože teraz som nesledoval posledný akože rok tie ich osudy, takže neviem, ale dúfam, že nie. Ale akože na internete sa o tom dosť písalo, keď on dokonca píše aj na Wikipédii, keď si hodíte Wikipédiu, tak tam mám vybrané anglické články, odkazy a už si nájdete v novinách nejaké články. No a takýchto prípadov je tam mnoho. Napríklad bol tiež iný prípad, kedy bola rodina a matka kresťanka konvertovala na islám. Deti boli vychované ako moslimovia. Otec zomrel, ostala vdova a chcela konvertovať späť na kresťanstvo a už to nešlo. Ale aby to mali nejako ošetrené, tak ona chcela
chcela sfalšovať, takže oni si podplatili úradníkov, aby im sfalšovali doklady. A sa na to prišlo a tiež, viem, že sa to riešilo a hrozilo im nejakých 10 alebo 15 ročných trest vo väzení. Za falšovanie dokladov, nie za zmenu náboženstva, ale za falšovanie. Takže to je problém toho, že tie radikálne skupiny hovoria o tom, že kto odíde alebo odpadne od islámu, má byť popravený. Týmto ľuďom sa hovorí, že sú murtadín. Murtad je ridda, je odpad od viery, tak murtadín je ten, ktorý odpadol. A je taký verš v Koráne, ja ho tak iba voľne parafrazujem, ktorý hovorí, že odpadníkov kdekoľvek ich nájdete, zabite. A existujú staršie verše, a ten Korán vlastne sa rozdeluje na mekánske verše, kedy Mohamed bol ešte iba prorokom a nemal politickú moc a vojenskú. A potom na tie medínske neskôršie, kde už vystupoval ako vojvoda. A tie medínske sú častokrát prísnejšie a vlastne niektoré výklady používajú tzv. Princíp abrogácie, že tie neskoršie súry opravujú tie mladšie. Takže vlastne v tých starších súrach sú verše, kde sa hovorí, že nechajte každého veriť, čo chce, alebo že v oblasti viery nesmie byť žiaden nátlak. Čiže sú tam ako keby verše, ktoré hovoria o tolerancii. Lenže potom sú tam tieto neskoršie verše, ktoré hovoria o trestaní odpadlíkov. A takí tí umernení moslimovia ich vykladajú, že to je ako keby predpis pre tých moslimov, ktorí žili v tom čase, kvôli tomu, že niektoré tie kmene židovské, alebo kresťanské, alebo pohanské odpadli od islamu a ako keby politicky prestali Mohameda podporovať a poslúchať. Čiže vlastne sa to týkalo nejakej tej konkrétnej politickej situácie a týkalo sa to len tých kmeňov a že akože tých kdekoľvek nájdete v tom 7. storočí, že tých zabite, ale sa to netýka ako keby toho islámu a celých jeho dejín ďalej. Ale práve tie striktnejšie, tie salafistické výklady hovoria o tom, že sa to týka všetkých. Oni kladú dôraz na ten doslovný výklad. Ja som napríklad mal učiteľku, ktorá ma učila dejiny islamu stredovekého a ona nemala moc rada, keď som akože otváral tieto otázky, asi to vnímala trošku ako také vyrývanie. A ja som sa snažil tak akože kultivované sa na to pýtať. A ona povedala, že áno, že ten, kto odpadne od islámu, že by mal byť popravený a že preto si treba dobre rozmyslieť, kým konvertujete na islám. Lenže už to nerieši, to bola teda jej odpoveď, lenže to už nerieši otázku, že čo tí ľudia, ktorí sa narodili ako moslimovia. Takisto, keď som chodil po mešitách, tak som tam občas, tí salafisti sú veľmi aktívni a misijne, pretože takí vlážni moslimovia častokrát sú umiernení, lebo keď niekto nemá nejaký zápal, nemá dôvod byť nejaký radikál alebo fanatik. A väčšinou fanatici sú tí, ktorí väčšinou sú úplne presvedčení, že to, čo ten svoj radikálny výklad, ktorý razia, tak je správny. Ale tí ľudia, ktorí sú vlážni, a vlážnych moslimov je veľa v tých arabských krajinách, tak tí sú väčšinou umiernení. Ale tí, ktorí sú presvedčení o svojej pravde, sú akože úprimne veriaci v tú svoju pravdu, tak tí to aj šíria, takže ten salafizmus je misijne veľmi aktívny. Má rôzne také organizácie aj v islamských krajinách, aj na západe, aj v Európe máme salafistické, vahabistické mešity v Nemecku a tiež ten počet salafistov rastie. No a keď som sa rozprával s týmito ľuďmi, tak oni im tiež povedali, hej, že demokracia to nie je zlučiteľné s islamom, že islám a demokracia to nejde dohromady, že áno, hej, odpadli do islamu, že mal byť potrestaný smrťou, hej. Oni to hovorí akože úprimne, to bola priateľská debata. Oni mi to nehovorili ako, že ty si proste neveriaci pes zo západu a nevyhrozovali mi smrťou. Ale bola to normálne kultivovaná debata a oni povedali, áno, tak by to malo byť potom. Povedali, že stále zlý chalífa lepší ako žiadny chalífa. A že vždy zlý chalífa je lepší ako demokracia. No, takže to je k tomu trestu smrti pre odpadníkov. Potom som hovoril o tom zákaze manželstva medzi moslimskými ženami a nemuslimami, kameňovanie za homosexualitu, cudzoložstvo, rúhanie a ešte odtínanie rúk za niektoré prečiny. A tomu sa hovorí hudud, to sú také akože tie ťažké tresty. A tam zase sú stanovené podmienky, za ktorých by to malo byť vykonávané. A zase záleží od právnych škôl, ale tie podmienky by mali byť celkom prísne.
a nemalo by k tým trestom dochádzať nejako často. No, napriek tomu historicky sa to dialo, častokrát boli prehľadané tie predpisy, takže tie obvinené obete častokrát aj navzdory tým predpisom a výkladom tento trest dostali. Dnes je to samozrejme zriedkavé, pretože ten medzinárodný tlak je veľký aj na krajiny ako Irán, kde stále kameňovanie je možné. Irán a Somálsko samozrejme, Mauretánia, Saudská Arábia, možno Spojené arabské emiráty a samozrejme také tie časti krajín, kde vládnu nejaké tie radikálne skupiny, ako v Mali je to Boko Haram, a Severný Sudán, kde tiež islamistický prezident, Severný Afganistan, časť Pakistánu. Takže tam tieto veci sú možné. Ja si myslím, že sa deje, len sa o nich akože nepíše. A keď sa nejaký prípad medializuje, tak ten západný tlak vytvorí to, že sa nejako odloží, alebo zmení sa ten trest, alebo sa aspoň zmení na treba trest smrti zastrelením, alebo obesením, alebo niečím iným. Ale zase hovorím, že aj to kameňovanie a tí umiernení moslimovia sú takí, len je veľmi ťažko rozlíšiť u koho, aké názory prevládajú. Tí moslimovia môžu v niektorých otázkach byť umiernení a v niektorých radikálnejší a môžu aj zmeniť veľmi často, ale môžu počas svojho života meniť svoje názory, pretože ako keby dnes tie radikálne skupiny sú na vzostupe, majú silnú misijnú činnosť a dochádza k takému rozširovaniu toho salafizmu a tých radikálnych výkladov. Takže niekto, kto môže byť umiernený, môže emigrovať do Európy, môže sa časom radikalizovať na západe, alebo teda minimálne vyznávať tú salafistickú podobu islámu. Takže zase nehovorím, že všetci chcú kameňovať, všetci moslimovia, ja som poznal mnohých, ktorí to nechceli robiť, takisto mnohí odmietali trest smrti pre odpadníkov a s tým manželstvom, s tým sa teda väčšina, a vlastne každý jeden moslim, s ktorým som o tom hovoril, tak s tým zákazom manželstva medzi moslimskou ženou a nemuslimami, s tým sa stotožňuje. No, ženská obriezka, to je tiež taká, o tom zahávaní som hovoril, tam sú tiež nejaké verše v Koráne a v tých hadisoch, jedné hovoria tak, druhé inak. A tá ženská obriezka, a mužská obriezka je povinná v islame, ale ženská nie je povinná, ale je doporučovaná a vysoko chválená. A nie je to v Koráne, ale je to v hadisoch. Ale mnohé tie tradičné islamské spoločnosti to berú ako otázku ctín, že poctivá, počestná žena proste má byť obrezaná. A ja som sa tým nejako hlbšie nezaoberal, ale viem, že sú 3 stupne tej obriezky. Ten tretí je vlastne úplne odrezanie klitorisu a to odmietajú aj moslimovia, ale potom je čiastočné vlastne orezávanie tých genitálií a to sa v zásade dovoluje. Nechcem do nejakých detailov zachádzať, ale sú rôzne ako keby v tých salafistických kruhoch aj štúdie, ktoré to akože chvália, ospravedlňujú a argumentujú, prečo je to dobré zo zdravotného, hygienického a neviem akého hľadiska. Ja som čítal o tom, že mnohé komunity aj na západe, ktoré majú imigrantský pôvod, tak tým, že to nie je dovolené v západných krajinách, tak posielajú cez prázdniny dievčatá do Somálska, do Sudánu, do Saudskej Arábie, aby proste v tých 6-7 rokoch ako počestným moslimkám to robili. No, určite, akože ja som sa, hovorím, hlbšie som sa tým nezaoberal, iba pár nejakých svedectiev, čo som čítal, aj keď treba byť opatrný v tých zdrojoch, ktoré čerpáte, tak určite asi nemusím o tom viacej hovoriť. A iba ešte taká posledná informácia, v Egypte, čo je teda relatívne sekulárna krajina, iba v roku 2007 zakázali vykonávanie ženskej obriezky v štátnych nemocniciach. To znamená, že donedávna sa to tam legálne robilo a ja som presvedčený, že sa to stále ilegálne deje na tých klinikách. A to nehovorím o tom, že keď to niekde nechcú robiť, tak to urobí nejaká porodná babica, kde si ich dedine alebo proste niekto. Takže ani Egypt ako relatívne sekulárna moslimská krajina akože ďaleka podľa mňa nemá v tejto otázke to vyriešené. A potom otázka antisemitizmu. Sú v hadisoch zvlášť, ale aj v Koráne sú také dosť negatívne výroky o Židoch.
zvlášť skupiny, ktoré majú nejaký problém s Izraelom, ako Hamas alebo Hizballah, alebo aj ďalšie skupiny, tak tieto verše zdôrazňujú. A tieto antisemické hadisy sú v ústave Hamasu. Hamas je vlastne taká palestínska pobočka moslimského bratstva. A vlastne tieto skupiny v zásade odmietajú právo štátu Izrael na existenciu. Ja som mal kolegu, ktorý učil egyptológiu a dostal sa do Španielska, zo Španielska dostal PhD z egyptológie. A nebol salafista, ale mal blízko k takým konzervatívnym výkladom. Tak keď sme sa bavili o Izraeli, tak on povedal, že Izrael nemá právo na existenciu, to Židia ukradli pôdu moslimov. Takže oni sú ochotní podporovať tú vojnu, aby to tam bolo, kým tí Židia to neprepustia. A mal som spolužiakov, ktorí vôbec neboli salafisti, boli to veľmi takí akože ležerní moslimovia, ale v tej kultúre jednoducho ten antisemitizmus je zakorenený. A ja som čítal, že vo Francúzsku, kde bola najväčšia komunita Židov v Európe, alebo stále je, tak minulý rok odišlo dvakrát viac ľudí emigrovalo spomedzi Židov do Izraela ako predtým. Takže lebo tie útoky na Židov a tie antisemitské prejavy sa zvyšili a dokonca v niektorých oblastiach sa vyhlasuje to, že radšej nech Židia nenosia kipu na hlave, aby neupútávali to, že sú Židia. No a potom, čo sa týka náboženských menšín, tak to tiež akože je otázka, ako to je s tou toleranciou. V zásade podľa tých štandardov väčšiny škôl platí to, že existuje dom islámu, to sú islamské krajiny, kde sa uplatňuje šaria, Dar al-Islám, a potom je Dar al-Harb, čiže dom vojny, kde sa šaria neuplatňuje. Tá definícia, čo to je Dar al-Harb, či to je každá krajina, ktorá potláča islám, alebo sú to aj krajiny, ktoré tolerujú islám, ale nezaviedli šariu, v tom sa líšia tie školy. Ale v zásade, ak nemuslimovia žijú v kresťanských krajinách, tak tradičný výklad stredoveku sa to uplatňovalo. Tradičný výklad bol taký, že títo nemuslimovia majú 4 možnosti vlastne. Buď konvertovať na islám, odísť, byť popravený, alebo platiť džíziu. Džízia je vlastne taký potupný poplatok, ktorý majú platiť. Môže platiť dom knihy, čiže tí Židia a kresťania, a oni to platia kvôli tomu, že nesmú slúžiť v armáde, a teda brániť krajinu alebo bojovať za krajinu, pretože nezdielajú tie islamské hodnoty a je otázka, či by boli lojálni. A preto vlastne platia tie poplatky, aby mohli byť miesto nich, keďže žijú v tej krajine najatí žoldnieri, ktorí budú bojovať akože za nich. A to je jeden z dôvodov, ale tam tých dôvodov viacej, takže platia tú taxu, tú džíziu. A ja som sa rozprával s tými Iráčanmi, ale to je druhá vec, že tí kresťania, ktorí žijú v tých islamských krajinách, ja tomu rozumiem ľudsky, ale oni majú strašnú averziu voči muslimom a myslím si, že častokrát nafúkujú a preháňajú niektoré veci. Čiže treba niektoré veci brať s rezervou, aj keď zase musíme aj naozaj tie negatívne stránky islamu brať vážne. A oni mi hovorili, tí Iráčania, že tú džíziu vraj nebolo možné platiť. Títo boli vlastne, väčšina bola z Mosulu, ktorý je momentálne pod islamským štátom. A oni hovorili, že vraj tá džízia bola tak vysoko, akože taký vysoký poplatok, že neboli schopní vlastne väčšina to platiť. Ale neviem, to sú také trošku nie je úplne overené informácie. Dobre, tak toto je vlastne asi k tomu, čo som chcel. Už asi nebudem nejaké fotky alebo tieto veci, to potom nejako súkromné, takže ak máte otázky, komenty, alebo počkajte, ešte mi dajte 1 minútu na taký záver. Určite sa budete pýtať ohľadom migračnej krízy, takže o tom nebudem teraz ešte hovoriť, ale chcel som povedať jednu vec, že naozaj zdôrazňujem, že nie všetci moslimovia sú radikáli a už ďaleka nie všetci moslimovia sú teroristi. Problém je, že percento teroristov a radikálov v islamskej populácii je mnohonásobne vyššie než v európskej populácii a preto veľké populačné celky moslimov v Európe sú rizikové. Nie preto, že by väčšina bola zlá alebo sa nevedela integrovať, ale proste veľa z nich sa nejako neintegruje. Budú mať už taký nejaký povýšenecký akože pocit, že my sme teda tí praví orechoví moslimovia, my tu zavádzame naše veci, možno taký despekt voči ženám, čo sa prejavilo aj v Nemecku na tých silvestrovských oslavách. Zase, jasne, neboli to všetci migranti, ale
Ale proste nestane sa dnes v Európe, že by 1000 mužov vyšla a začala obťažovať sexuálne ženy. Hej. Boli to migranti. Dnes nemecká polícia to teraz pred pár týždňami som čítal, že oficiálne potvrdili, že všetci zadržaní mali migračné pozadie. Buď požiadali o azyl, alebo už dostali azyl. Takže takéto ako keby negatívne sociálne javy alebo až vyslovene násilný radikalizmus je tam vyšší a z tohto hľadiska tá populácia je rizikom pre našu, aj zvlášť Židia môžu byť terčom útokov. A ja keď som tak sa modlil a ešte premýšľal dnes o tejto téme, tak som si tak hovoril, že chcem to tak akože citlivo a zároveň vyvážene prezentovať, aby to nebola nejaká islamofóbia, aby to bolo také racionálne uvedomenie si tých rizik. Môj záver je taký, že by sme mali akože zabrániť tej migrácii vo väčšine prípadov, lebo nebudeme schopní to zvládať a riešiť tú situáciu nejak inak. Ale je pravda, že proste sa tu bijú viaceré nejaké také princípy, že nejaké milosrdenstvo, pomoc blížnym. A je to veľmi ťažká otázka, ale môj taký súkromný názor je, že musíme to riešiť inak ako migráciou. Tak toľko len krátko k tomu záveru k migračnej kríze a myslím si, že naozaj najviac tam trpia tie menšiny a tým by sme mali zvlášť pomáhať. Čiže kresťanom, nemám problém prijať aj niekoľko tisíc kresťanov, aby sme prijali. Viem, že jasné ľudskoprávni aktivisti by ma napadli, že diskriminujem. Ja s tým nemám problém, lebo myslím, že dnes sme pod tlakom také politickej korektnosti a aj treba, aby sme sa vedeli postaviť voči tomu. Lebo naozaj to sú ľudia, ktorí zdieľajú našu kultúru z veľkej časti a vedia sa integrovať a nie sú rizikom. A potom aj iné menšiny, to sú tí jazidi. A jazidizmus je vlastne také kurdské náboženstvo synkretické, ktoré zmiešalo prvky islámu, antickej filozofie, židovstva, kresťanstva, takže je to taký mix. Ale zase oni nevykazujú také prvky radikalizmu. Sú to väčšinou Kurdi, ale tí zatiaľ sa nehrnú veľmi do Európy. Oni totiž sú viazaní nábožensky na tú horu Sinjar, ktorá je posvetná pre nich, takže oni to zatiaľ moc nechcú opúšťať. Ale v prípade, že by chceli, tak si myslím, že tým jazidom je treba pomôcť a možno drúzom. To je tiež taká synkretická komunita, ale nie je tak radikálna. Čiže nechcel by som, aby to vyzeralo, že poďme podporovať len kresťanov, poďme podporovať všetkých ľudí, ktorí nepredstavujú pre nás riziko. Dobre, Hulk. Môžem ti spýtať? Nechcem si naťahovať, ale veľmi ma zaujíma tá otázka ženy. Prečo si to tá žena v tom islame nejako odskáče, alebo musí chodiť zahalená, nemá žiadne právo. Z čoho to vychádza? Proste si s tým venoval tak okrajovo trošku, že takéto veci, ale nejak si nepostavilo, že z čoho to tak vychádza, že prečo ten muž bol vždy nejak taký hlavný. Ja som to tiež... Mohamed o tom, alebo... Jasné, sú k tomu proste verše, jednak v Koráne a jednak hadisoch. A v Koráne, teda bez ohľadu teraz na zahaľovanie a ten status ženy, oni vlastne povedia, že žena je v zásade pred Bohom, alebo čo sa týka stvorenia rovná mužovi. Ale v tých sociálnych rolách musí byť jasne rozlíšené. Čo je v podstate niečo, čo aj Biblia takto predkladá, akurát možno tá miera nie je taká masívna ako keby toho rozdielu medzi ženou a mužom v kresťanstve. Aj keď je pravda, že v dejinách kresťanstva takisto akože tá žena nemala moc vysoké postavenie. No to by bolo na dlhú debatu a ťažko povedať, že či stredoveký katolicizmus diskriminoval ženy viacej ako islám. Záleží, aký prúd islamu. Akože tie umiernené školy asi v súčasnosti diskriminujú menej ako stredoveký katolicizmus. Ale, čiže ani ten islám sa nedá úplne tak, ako keby celá tá odpoveď zhrnúť do jedného balíku pre celý islám. Lebo tam je tiež niekoľko prúdov. Ale čo sa týka tých textov, tak čo sa týka napríklad tej ženskej obriezky. Ženská obriezka sa vyskytuje aj u nemuslimov a ja si myslím, že je to vlastne predislámsky taký kmeňový zvyk
ktorý prežil v islame a nadobudol nejaký náboženský význam, podobne ako u dneska mužov, tak aj u žien. A potom už ako keby tie motívy obhajoby toho sú rôzne. Akože nechcem do tých detailov zachádzať, možno potom osobne, ale oni uvádzajú nejaké dôvody, prečo je to dobré. A podľa mňa je tam taký mix tých dôvodov. Myslím si, že tam mohla zohrať aj taká akože mizogynia, že tá žena je slabšia a proste na muža nemá a naozaj niektoré tie kmene mohli mať ten dojem, aj sa to hovorí, aj medzi niektorými takými primitívnejšími kmenmi, islamskými aj neislamskými, akože žena, ako to slabšie, horšie pohlavie, nemá nárok na sexuálnu rozkoš. Keď to tak veľmi sprosto poviem, tak toto môže byť jeden z dôvodov. Taký naozaj nepriateľský voči ženám. A druhý rozmer môže byť aj ten, že vnímajú ženu ako to slabšie pohlavie, alebo ako pohlavie, ktoré môže byť zdrojom pokúšenia pre muža. A preto vlastne to, čo na tej žene je najpríťažlivejšie, tak vlastne tá žena má zahaliť. Pokiaľ je nevydatá, tak si zachová to panenstvo do sobáša a pokiaľ je vydatá, tak už vlastne si zachová to manželstvo. Čiže môže to byť aj snaha zamedziť narušovaniu cudzích manželstiev, čo je v podstate celkom akože dobrá motivácia, akurát asi extrémne prevedená, lebo vlastne tú ženu veľmi obmedzujeme. Ale keď ja som sa bavil s moslimami o tom, tak oni mi presne povedali, že vieš, hovorím, že dobre, tak ja sa pozriem na peknú ženu, poviem si, že je pekná a idem ďalej. Hej? A oni mi hovoria, že dobre, ale ty si taký čestný muž, ale je tu veľa takých nečestných mužov a ty proste, keď uvidia tú peknú ženu, tak budú z nej celý mimo a niečo jej urobia. Hej, akože tak veľmi tak ako nahrubo reprodukujem niektoré možno tie výpovede v tých debatách. Čiže je možné, že niektorí za tým vidia to, že buď chránia tú ženu, alebo skôr možno vyslovene ako keby čest toho muža, aby nedošlo k narušeniu toho manželstva, lebo tá žena bola chápaná ako časť majetku toho muža a ten majetok vlastne nemal byť nejako poškodený alebo zničený. Je lepšie dať na jedno oko mužom pásku, ako tie ženy, tak zahávajú vesnici alebo... Na oboje. No neviem, či je to uspokojivé odpoveď, akože je to také nejasné, no. Oni samotní moslimovia mňa učili na fakulte, že žena vlastne v tej arabskej beduínskej spoločnosti pred islamskej to mala ešte horšie a že vlastne islám doniesol isté oslobodenie. Tak to je ich osobný problém, že sa nevedia ovládať, to nie je sprostý. Avšak mne to nie je treba vysvetľovať. Ja som im to hovoril, hej, ale akože ja som mal kamaráta, ktorý vôbec som nemal dojem, že by inklinoval k nejakému salafizmu v škole. A bol taký veľmi prozápadný, chcel proste ísť do Európy, vidieť, ako to vyzerá, ale hovoril mi, keď sme sedeli na káve, že no, ale naozaj zbožná žena bude nosiť ten nikáb. Naozaj, to ti poviem, že proste, akože mala by nosiť ten nikáb. Naozaj, to sú tie ženy, ktoré poslúchajú Allaha. Podľa mňa je to taká, ako keby, taká zmeska. Jednak toho, že tá žena sama seba chráni a pôsobí cudne. Potom to, že chráni to manželstvo a mužovú česť, alebo otcovú česť, pokiaľ je ešte pána nevydatá. A môžu v tom byť aj také akože mizogynné, čiže voči ženám nepriateľské nejaké nálady. No ja sa chcem spýtať, čiastočne aj to, čo sa tu akože v Európe deje a ten strach, z čoho pramení, a ktorý je napríklad u nás veľmi živený niektorými ľuďmi, tak on akože pramení z toho, že sa proste bojíme tých extrémistických prejavov, alebo teda toho, že sem prídu tí moslimovia a vlastne začnú diktovať to svoje náboženstvo a neviem čo. Takže ja sa chcem spýtať, že jednak či z takéhoto čisto teologického pohľadu na islám a na Korán, či tá šária má ukotvenie v Koráne, alebo je to len nejaký konštrukt nejakých právnických škôl, ktorá tam nemá akože základ. Poviem príklad, ten stredoveký katolicizmus, hej, a s tými čarodenicami a toto, to tiež nemalo v podstate
v Ježišovom učení absolútne žiadny základ a boli to len proste nejaké pomilené dogmy pápeža. Takže napríklad, čo sa týka tých čarodejníc, no tak samotné kladivo čarodejnice a ten taký asi najznámejší verš, že nenecháš čarodejnicu nažive, čo je myslím verš z Exodu alebo z Deuteronomia. Čiže tam ide o to, že tá stará zmluva má niektoré veci, s ktorými sa musíme my vysporiadať, ale v zásade nová zmluva, tak ako sa javí, ako sa javí život Ježišov a tých učeníkov, že jednoducho oni tie násilné tresty z tej starej zmluve neprejímali. A myslím si, že toto má byť ako keby to výkladové pravidlo pre kresťanov. A pokiaľ sa to vymklo tej teológii a čo sa stalo v dejinách, a dokonca aj protestantom, že nejakým spôsobom násilne trestali niektoré náboženské prejavy, alebo mágiu, okultizmus, ktorú samozrejme odmietame ako kresťania, ale netrestáme ju, tak to bol akože exces a myslím si, že máš pravdu, že vieme nájsť, že v tom Ježišovom učení takéto veci nie sú. No a ja sa pýtam teda, že či, lebo ja mám ešte druhú časť. Ty sa pýtaš na to, či v islame... Takže, že či tá šaria, alebo tá previazanosť náboženstva s svetskou mocou, čo napríklad Ježiš vyslovene povedal, čo je cisárove cisárovi, čo je Bože Bohu. A vyslovene, aj keď mu vraveli, že teda, že či nejakú armádu tu máš, hej, a neviem čo, tak vravel, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Čiže jasne oddeloval to, že proste on sem neprišiel nejako robiť kráľovstvo na zemi, ale prišiel sa zvestovať nebeské kráľovstvo. No teda, že prvá otázka je, že či teda tá šaria tam nejako je a či je to akože reálna obava a druhá je tá, že teda keď je niekto pravoverný kresťan, nechcem, aby to zle vyznelo, hej, ale proste, že naozaj chce nasledovať Krista, tak ako nie sa čoho báť u neho, hej. A teraz ja sa pýtam, že áno, vravel si, že niektorí umiernení moslimovia trest smrti pre odpadlíkov neuznávajú, hej. Ale ja sa pýtam, že či samotné učenie, teda samotný Korán, že či sa ho obávať treba alebo netreba. Lebo pre mňa je to akože kľúčové. Nie je to, že niekto je len papierový moslim, ale ak je niekto pravý kresťan alebo papierový, tak v podstate ten pravý kresťan nebude žiadny nejaký extrémista z pohľadu toho, že by niekoho išiel. Áno, ja mám tiež to presvedčenie, že pravý kresťan oddeluje svetskú a náboženskú sféru a teda nebude takéto tresty vyžadovať. Čo sa týka islámu, tak tamto previazanie je, pretože titul Mohamedov bol Rasul Allah, čiže posol Boží, a zároveň bol vlastne vrchným veliteľom vojsk a najvyšším politickým činiteľom. Čiže v jednej osobe sa snúbili všetky tieto aspekty moci, alebo úradov. A čiže tamto spojenie je, a presne to je to, čo sa štandardne vytýka islamu, že tam nie je oddelenie týchto dvoch zložiek. Potom, keď ten kalif vládol, tak samozrejme mal okolo seba učencov, ktorí teraz, keď robil niečo proti islamu, tak mohli napadnúť, že ty už sa nesprávaš ako pravoverný chalif a boli prípady, že tí učenci vyhlásili, že ty už nie si ďalej kalif. Čiže ako keby isté oddelenie, že boli nejakí moslimskí učenci, ktorí sa zaoberali tým výkladom, tak mohli povedať, že hej, ty už nie si správny kalif, hej, a už nie si ďalej kalifom a treba si zvoliť ďalšieho. Čiže bola tam nejaká kontrolná autorita, lenže to nie vždy fungovalo a častokrát tí ulama a tí učenci robili vlastnú politiku a využívali svoje vlastné postavenie učencov na to, aby dosadzovali kalifov, ktorých oni chcú. Ale to sa môže stať pri každom úrade, to zneužitie moci. Ale de facto už keď ten kalif existoval a nebol vyhlásený za nepravoverného, tak sa v ňom spájali tie aspekty aj svetskej, aj náboženskej moci. Čiže ako zjednodušenie odpoveď na tvoju otázku je, že v islame je to prepojené. Ale je to v textoch Koránu? Áno, ale je pravda, že veľa vecí záleží od výkladu. A takto by som povedal, keď to berieš doslova, tak to je to v tých textoch, buď v hadisoch, alebo v Koráne. A potom, keď berieš do úvahy kontext a trošku plastickejšie narábaš s tým textom, čo je pre kresťanstvo nebezpečné, lebo keď veľmi plasticky narábaš s biblickým textom, tak si schopný obhajovať aj veľmi liberálne veci. Čiže ako keby
tá miera toho, ako flexibilne narábaš s textom v prípade kresťanstva, podľa mňa je jasné, že do istej miery musíme brať ohľad na kontext a na tú dobu a tak ďalej. Tiež vy, babi, chodíte už do kostola alebo na modlitebné zhromaždenia a podľa rady apoštola Pavla si nezahaľujete väčšinou asi vlasy. Čo teda 1. Korinským hovorí, alebo sa hovorí, že žene vyučovať nedovoluje, čiže tiež niektoré veci berieme, že majú nejaký svoj kontext a dnes trošku plasticky s nimi narábame, len je potreba byť na to opatrný. No, a keď vlastne takýto plastický prístup uplatíme aj pri tej šarie, tak je možné eliminovať tieto radikálne prvky. A viem o tom, že sú naozaj vysoko vzdelaní a vysoko rešpektovaní islamskí učenci, ktorí sú schopní šariu vyložiť umiernene. Čiže, a ťažko povedať, ja som presne túto otázku riešil druhú polovicu svojho pobytu v Egypte a potom som ešte riešil posledný rok na vysokej škole, keď som debatoval o tom na arabčine alebo na kurzoch islamu so spolužiakmi, že či ten islám vlastne je, ten ortodoxný islám je radikálny. A problém je v tom, že nie je jeden ortodoxný islám. My nevieme povedať, že keby som bol moslim, tak sa stotožním s nejakou školou a poviem, že toto je ortodoxný islám, a mám na to tieto a tieto dôvody, ale ja nie som moslim, ja sa na to dívam zvonku, čiže pre mňa je tých výkladov niekoľko ortodoxných a niektoré sú také a iné sú také. Čiže povedal by som to tak, že ty máš argumenty pre oba výklady. A záleží proste, aké princípy uplatníš pri tom výklade. Je to veľmi ťažká otázka, dobrá. Ale asi iba takto viem ju... Išlo mi len o to, že v podstate taká tá obava, ktorá tu je, tak z jednej strany bola úplne že utlačená, že nemá racionálny základ, že proste má sa nechce nosiť žihadistov. Má racionálny základ a keď sa pozrieme na náboženstvo ako religionisti alebo ako sociológovia, tak náboženstvo je, tvrdia sociálne veci, je sociálny konštrukt alebo kultúrny konštrukt. A vždycky závisí od ľudí. Keby boli iba umiernení moslimovia, mohli by sme mať texty, kde sa hovorí o skameňovaní a zabíjaní, ale keby to nikto neuplatňoval, tak by sme si to nespájali s islámom. Pretože máme výkladové nástroje, ako povedať, že my toto neaplikujeme dnes. V kresťanstve to urobíme tak, že povieme, že stará zmluva je stará zmluva, Kristom je prekonaná, máme tu Kristovo milosrdenstvo a my tie tresty, ktoré sú staré zmluve, neaplikujeme dnes. Aj keď sa nájdú kresťania, ktorí to robia, ale je to len okrajová záležitosť. Lenže islám to spája viac, tieto veci, ako kresťanstvo a preto nahráva týmto radikálnym výkladom a takýchto vykladačov, ktorí to radikálne vykladajú, je tu veľa. Čiže zhrnúť to môžeme tak, že tie veci sú v islame a veľa ľudí, veľa moslimov ich aj takto vykladá. Čiže tie obavy sú z veľkej časti oprávnené, ale je pravda, treba dodať, že sú aj iné výklady islamu. A že teda to neplatí pre celý islam plošne. Ale ja už mám sedieť, tak ja z toho vypočujem, ale strašne ma to zaujíma, že tá burka, alebo teda ten výhodil, lebo akože chápem, že... že chápem, že aj akože v Biblii sú všelijaké také texty, ale že slova, ale treba to s tým závojom, tak na konci tam je, že posúďte vy, že či sa to slúši, neslúši, alebo proste tako. A že či oni tiež si to obhajujú na základe toho Koránu, a či to tam oni tiež majú akože zakotvené. A že nakoľko je to prísne, že proste, že či ju iba vynadajú, keď nie je zahálená, ale proste tomu kameňu, alebo jak sa to trestá a podľa čoho? To tiež bude sa líšiť od právnych škôl. Ja počúvam, ja to potom Dobre. Tiež sa to bude líšiť od právnych škôl. No, ja som čítal, že v islamskom štáte sa to trestá, mám pocit, že niekoľko desiatok rán bičom za to aj ľudí. Ale priznám sa, že ako keby týmito trestami za nedodržiavanie hijabu alebo nikabu, tým som sa nezaoberal a neviem, kde presne tie tresty sú. Ale viem, že teda v týchto radikálnych skupinách to trestajú väčšinou bičovaním. V Egypte sa vám v zásade nestane za to nič, maximálne vás vyhreší asi rodina. Záleží, ako radikálnu rodinu máte. Ja som mal kamošku, s ktorou som sa stretával v Alexandrii na anglických bohoslužbách v anglickom kostole. A tam jej otec bol salafistický imám, ktorý už bol zosnulý.
ale jej rodina bola veľmi ortodoxná a ona konvertovala na kresťanstvo. Ona chodila zahalená, ale iba vlasy, tvár mala odhalenú. Prišla do kostola, dala dole šatku a vyšla von, zase sa zahalila. No ale ona bola trošku neopatrná a dávala také kresťanské nejaké citáty na Facebook, takže rodina na to rýchlo prišla, že asi sa niečo deje. A mama jej povedala, že ju zabijú, keď zistia, že konvertovala na kresťanstvo. Takže potom viem, že zmizla a tam bola jedna taká baba Američanka, taká misionárka a zrejme ona jej pomohla nejako odísť. Neviem vôbec, čo s ňou bolo ďalej, lebo Facebook sa zrušil a neodpovedala, takže a aj tá baba viem, že odišla z Egypta, čiže ja si myslím, že spolu odišli. No a v takýchto kruhoch, kde vám povedia, že keď konvertuješ na kresťanstvo, tak ťa zabijeme, tak je myslím možné, že tie dievčatá zmlátia doma. A asi tým, že nie je tam dovolené to bičovanie štátnym zákonom, tak vás verejne nezbičujú, ale môžu vás treba nadávať vám susedia, že ste štetka alebo čo. Môžu vás napadnúť, môžu vás obťažovať sexuálne. Záleží veľmi od toho okolia. Ale čo sa týka tých šariatských trestov, tak neviem, lebo som sa tým nezaoberal, to neviem povedať, ale viem, že v tých radikálnych skupinách tam sa bičuje za to. Môžem len tak rýchlo, ja ti potom aj tie otázky napíšem, keď necháme, lebo asi je to na dlhšie. A vlastne moja otázka je taká, ale už si mi ju čiastočne zodpovedala, keď som Maťovi hovoril o tom umierenom islame, že či vidíš, aj to, že si bol v tých krajinách, že je nejaká možnosť, že možno je to aj tou spoločnosťou, že vytvorí sa nejaký reformovaný alebo umiernený islam, ktorý, ja neviem, že kedy, ani ja to nevidím mužovo, ale že pretlačí tie radikálne. A poviem obidve otázky. Jasne. Druhá je úplne z iného súdka, je, že prečo taká silná verzia voči kresťanom, voči židov to chápem, voči kresťanom, keď napríklad v Indii, ten hinduizmus a ten islám, možno to závisí aj na tých počtoch, že či je to tým nastavením spoločnosti, že tá India je taká, možno by som povedal zaostalejšia, že nakoľko to ovplyvňuje aj humanizmus a vlastne aj rozvinutosť tej spoločnosti. Ale teraz čo myslíš ty? To príjmanie toho islámu, lebo tam nie je taký problém. Aspoň ja ho nevidím. Keď nie, tak by to vybrali. A že prečo nie je také napätie medzi moslimami a kresťanmi? Ja si myslím, že preto, že vlastne obe tieto vyznania sú v menšine. Že vlastne tam čo sa deje, že sú tam vlastne tí radikálni nacionalistickí hinduisti, ktorí odmietajú tú sekulárnu vládu v Indii a chcú presadzovať ten kastolný systém v Indii, čiže im je nepohodlné čokoľvek. A preto asi taký ten ľudový islám a ľudové kresťanstvo koexistuje, že sú to menšiny, ktoré sa navzájom tolerujú. A tí moslimovia nemajú takú väčšinu, aby presadzovali vlastne šariu. Čiže skôr si myslím, že spoločne je priateľ. Ja tým počtom, hej, to Takže ťažko mi to povedať, ja som sa tou Indiou úplne nezaoberal, ale viem, že sú aj v Indii radikálne skupiny islamistické. Čiže v podstate takmer všade, kde je nejaká väčšia populácia islamská, tak sa tie skupiny vyskytnú. Ale je pravda, že samozrejme tie ďalšie kultúrne, politické faktory zohrávajú svoju úlohu. Ja neviem, proste napríklad krajiny, ktoré mali relatívne pozitívny ekonomický vývoj, ale tiež to neplatí úplne, tak ten radikalizmus nebol taký silný. Záleží aj od etnického zloženia. Napríklad Egypt je relatívne homogénna krajina a preto tá revolúcia tam podľa mňa nedopadla tak zle, ako dopadla v Sýrii alebo v Iraku, kde je vlastne vysoký počet šítov a ďalších menšín, alebo v Líbii, ktorá je etnicky rozbitá, že tam sú rôzne tie berberské kmene a tí kmeňoví náčelníci, ktorých Kadáfi vlastne platil rôzne také akože poplatky, aby ho počúvali, taký parkour. A zároveň on sa opieral o armádu. Títo diktátori sa vždy opierali o armádu. Či to bol Kadáfi v Líbii, Saddam v Iraku, Mubarak, Assad. A v podstate aj Turecko do nedávna, kým sa moslimskí bratia nedostali. Čiže jasné, že všetky tieto veci vplyvajú na tú situáciu. No a vlastne, či na základe týchto vecí sa môže, nehovoriť, že je tam nejaká možnosť, vlastne vytvoriť nejaký európsky smer islámu. Ja nehovorím, že by som to chcel, ale že
či to, ako o tej plasticite, čo si hovoril, hej? Hej. Tak Či v v podstate, toho viac vidíš, lebo ja do toho nevidím. ono v podstate to začalo na konci toho 19. storočia tým modernizmom, o ktorom som hovoril. A ten smer akože neprerazil, neurobil nejaký taký veľký boom, ale tí ľudia v tých umiernených kruhoch sú študovaní. Napríklad taký najvýznamnejší chlapík sa volal Mohamed Abdo a myslím, že sa narodil v meste, kde som ja práve študoval. Aj bola tam jeho socha postavená. Alebo nenarodil sa tam, ale proste taký významný Egypťan. On sa stal najvyšším muftím, to je vlastne ako keby islamský sudca tej mešity Al-Azhar. A Al-Azhar je najstaršia a najvýznamnejšia, najrešpektovanejšia sunnická islamská mešita a jej slovo vlastne v týchto otázkach je veľmi významné. A Al-Azhar bol dlhodobo celé 20. storočie od vlastne toho hnutia modernistického až po ten nárast salafizmu v posledných rokoch, tak bol umiernený a vždycky podporoval tie umiernené výklady. A dokonca keď Morsi ho šli zvrhnúť, tak súčasný prezident egyptský vtedy velil armáde Sisi, tak on sa stretol s koptským patriarchom v Egypte a s najvyšším šejchom alebo muftím Al-Azhar. A jeho ako reprezentanta umierneného islamu bral ako reprezentanta moslimov v Egypte. Čiže je veľká časť ľudí aj v tých islamských krajinách, v mnohých krajinách to môže byť väčšina, ktorí príjmajú tento umiernený výklad islamu. A takisto som presvedčený, že v Európe je strašne veľa umiernených moslimov, ktorí majú svoje mešity, svoje nejaké inštitúty umierneného islamu, vedú nejaký dialog s kresťanstvom a tak ďalej. Čiže ono tie veci tu sú, aj vlastne v tej druhej polovici 20. storočia napríklad v Egypte mali veľmi silnú podporu. Naozaj, ak som hovoril, že väčšina žien chodila nezahalená, aspoň z tých vyšších kruhov v Egypte. V Egypte. A čo v Afganistane? Aha, že pred... Čiže nie je takto ženy a tak aj. Len vlastne ten náraz toho salafizmu a toho, že to rastie, je skôr akože predikuje taký, alebo teda predpovedá ten vývoj, že to pôjde opačným smerom. Že práve budú naberať na sile tie radikálne hnutia. Čiže nevidíš to ako veľmi rúžovo v tomto? Ja vidím rúžovo to, že tie umiernené podoby islamu budú existovať a budú sa rozvíjať a bude veľa prívržencov aj takých. A myslím to, že tí umiernení vytlačia tí... Že úplne. Ja si myslím, že to v dohľadnej dobe k tomu nedôjde. Tam môže byť viacero vecí, že vlastne tie radikálne hnutia väčšinou, ten wahabizmus bol reakcia na lajdácky islam v Saudskej Arábii, keď to tak poviem, z ich hľadiska. Čiže oni chceli očistiť ten islam, oni proste búrali hroby tých svetcov, že mnoho moslimov chodí sa ako keby modliť k tým hrobom. A podobne vlastne ten sunnický islam ako reformácia odmieta modlenie sa k niekomu inému ako k Bohu. A to robia napríklad šíti. Trošku sú také paralely niekedy, že šíti majú niektoré prvky ako katolíci alebo pravoslavné v kresťanstve a suniti sú takí puritanskejší viac ako protestanti. No a títo wahabisti vlastne to chceli zrušiť, tak všetky tie hroby pobúrali a rôzne také tie veci, ktoré boli predmetom nejakej úcty, ľudia sa toho chodili dotýkať tak poverčivo alebo tak ako amulety to mali, tak to ničili. Čiže tam ako keby prišla tá radikálna reforma zvnútra, ale to moslimské bratstvo v Egypte, keď sa rozvíjalo v 20. storočí, tak tam tá reakcia prišla do istej miery aj z toho dôvodu, že oni boli zhnusení tým, že ten Hasan al-Banna, že tie egyptské elity začali prijímať európsky spôsob života. Že proste tí úradníci vysokí, alebo samotní, tam vtedy vládol kráľ, ktorý bol pod dohľadom Britov, takže ten kráľ v podstate akože si užíval, majú tam proste nejaké večierky, gala večery, recepcie, chodia tam ženy nezahalené, pije sa víno, fajčí sa a tak ďalej. Čiže on
tam ako keby umocnilo ten odpor ešte aj to, že to sú cudzie importy, ktoré prichádzajú do našej moslimskej krajiny a že my ich tu ideme kultúrne kolonizovať a presadzovať náš skazený západný prístup k svetu. Čiže tam práve ten odpor voči tomu cudziemu mohol eskalovať ten odpor. A podľa mňa ako keby tento vývoj pokračuje ďalej, pretože napriek tomu, že mnohé tie krajiny získali samostatnosť, Líbia, Libanon, Sýria, Jordánsko, tak ten vplyv západu je tu veľký. Jednak proste cez ekonomiku, že stále Amerika, Čína proste sú veľkí hráči, ktorí tlačia. A jednak kultúrne, že tá mládež chce proste iPhony, chce mať Facebook, chce proste pozerať filmy, mať hudbu a neviem čo všetko. Že tie veci sú lákavé a prichádzajú ako cudzie veci. A toto tí puritáni nechcú. Oni majú voči tomu odpor. Aj salafisti napríklad úplne odmietajú počúvanie hudby. Nie, čo oni na čom fungujú, je také spevavé veršovanie veršov z Koránu. Takže to mnohí taxikári napríklad, alebo som cestoval 9 hodín z Alexandrie na Sinaj a proste pustili večer o 9 v autobuse to recitovanie tých koránskych veršov. To je také tónované. A akože mne sa to páči, keď to počúvam 5 minút, ale po 3/4 hodine už som toho mal dosť a sa pýtam, že to pôjde celú noc. A nie, našťastie pustili nejaký čínsky film. Nejaký taký, akože taký, čo to sú nejaké taekwondo, tam proste sa tam bili Číňania, Shaolin, alebo čo to bolo. Čiže vlastne títo salafisti odmietajú tieto západné importy. Čiže môj dojem je, že tým, ako sa globalizuje svet a tí Arabi sú v kontakte s tým západným svetom, mnohí to príjmajú, ale mnohí sú z toho nešťastní, že to prichádza zo západu sem, tak to spôsobuje radikálnu odpoveď. A myslím si, že tie trendy sa budú stupňovať. Že veľa ľudí sa sekularizuje a veľa ľudí proste sa bude radikalizovať. Dobre. Dal by som, už naozaj sme tu dosť dlho, takže Pálo sa hlásil tuto, takže poslednú otázku dáme. Ešte. Ale to je taká trápna otázka. Lebo Dobre. Ale nie, lebo ja už mám ísť domov, sama na tým máš moje veci. Pred pol hodinu, ale to je v poriadku. Dobre, takže dáme Pálovi poslednú možnosť a potom to Tak ja by som len takú krátku poslednú otázku, keď je zložitá, ale skús takže v bodoch. Teda povedal si, že z tvojho pohľadu, alebo z tejto obavy, že teda tá situácia na tom Blízkom východe, že nevidíš ako riešenie tú masovú migráciu, hej? Teda to, že my sme mali príjmať, tak keby si tak akože vedel vypichnúť zo svojho pohľadu nejaké, že aké riešenia by to mohlo mať, akože je to veľmi zložitá otázka, ale skús, že fakt, že nemusíme ísť do detailov, ale proste akože, keď nie je toto, takže čo by mohlo byť riešením? Sme skončili. No, a ja si myslím, že je jednoduchšie pre Arabov, muslimov sa integrovať v arabských hovoriacich islamských spoločnostiach. Čiže pre nich je jednoduchšie emigrovať a integrovať sa v Libanone, v Jordánsku, v Kuvajte, kdekoľvek tam okolo. V Turecku je to ťažšie, lebo ten jazyk je iný. Ale stále tá kultúra je bližšia ako Nemecko. A problém je, že v Nemecku dlhodobo nemali pracovné povolenia tí azylanti. Čiže podľa mňa treba vyjednávať s tými krajinami, aby im dali pracovné povolenia. A keď je pravda, že sú to obrovské tlaky na tie krajiny, že v Turecku je 2,7 milióna utečencov, maličký Libanon má milión a niečo. Čiže otázka, či takýto nápor môžu zniesť. Potom sa hovorí o tom budovaní nárazníkových zón a tam budovať nejaké bezpečné zóny, prípadne podporovať na solidnej úrovni utečenské tábory a radšej tie peniaze, ktoré by sme vrazili tu na to integrácie a do iných vecí, tak vrazíme do budovania naozaj solidných utečenských táborov, aj keď je otázka, že či niekto chce žiť v utečenskom tábore. To je problém. No. A potom samozrejme, že tým najzásadnejším je stabilizácia tej politickej situácie.
A takisto ešte by bolo možné tlačiť viacej na arabské krajiny, zálivu, ktoré sú bohaté a mohli by prijať viacej migrantov. Problém je, že vraj oni sami tam nechcú ísť. Mnohí Egypťania umiernení považujú tieto salafistické režimy v zálive za také podradné, oni tam nechcú ísť. Dobre, tak ďakujeme.